sobotu 29. februára 2020 sa konali na Slovensku voľby do parlamentu. Pre parlamentné voľby 2020 bolo v Liptovskom Hrádku zriadených 7 volebných okrskov. Volebný okrsok číslo 1 bol v mestskej časti Dovolovo, číslo 2 v budove mestského úradu, číslo 3 v základnej škole Hradná, číslo 4 v základnej škole Matejka, číslo 5 v kultúrnom dome, číslo 6 v budove strednej odbornej školy elektrotechnickej a číslo 7 v budove múzea. Nachádzame sa vo volebnej miestnosti v okrsku číslo 1 Liptovský Hrádok Dovalovo. Volebná účasť je zatiaľ celkom priaznivá a voľby prebiehajú bez akýchkoľvek komplikácií. Dobrý deň. Momentálne sa nachádzame v Centrum sociálnych služieb Eden, kde voliči požiadali prenosnou urnou o hlasovanie. Čo sa týka volebného obvodu číslo 2, účasť je aktívna. Ďakujem voličom, ktorí prichádzajú. Naozaj tá účasť je v hojnom počte. Verím, že to tak vydrží aj do tej 22. hodine, kde sa zúčastní najviac tých voličov, takže veľmi všetkým ďakujem, ktorí prišli do posiel voliť. Nachádzame sa vo voličskej miestnosti číslo 3 Liptovský Hrádok, základná škola Hradná. Voličov máme 893. Zhruba prišlo odvoliť zatiaľ do 13. hodiny okolo 310 voličov. Mali sme kontrolu z Liptovského Mikuláša z okresu. Vyjadrila sa k spokojnosti. Nemali sme žiadne problémy. Členmi okrskovej komisie som spokojná. Dúfame, že sa nám to všetko podarí k spokojnosti. Nachádzame sa na základnej škole Matejovej v Liptovskom Hrádku, kde je volebný obvod číslo 4 pre obyvateľov Belánskych a vedľajších štvrtí. Voľby prebiehajú v poriadku, kľudne, bez výtržnosti. Zatiaľ bolo odvoliť do tohto času 260 ľudí, čo predstavuje 26%. Očakávame, že ešte po obede a k večeru príde pár a môže sa to vyšplhať aj na tých 55-60%. Priebeh dnešných volieb prekročil napríklad moje očakávania ako predsedu. Už som predsedol komisie viacej násobne. A dnes prílev voličov je plynulý od rána hneď, ak sme otvorili volebnú miestnosť. Prvá volička bola o 7.00 a odtedy vlastne voliči chodia neustále. Volebná účasť určite prekročí doterajšie voľby, ktoré boli v tomto okrsku. Priebeh volieb od rána je hladký, nálada voličov myslím, že nie je taká agresívna, ako bola medzi politikmi pred voľbami. Parlamentné voľby 2020 v Liptovskom Hrádku vyhrala strana Oľano. Hlas jej dalo 936 voličov, čo je 22,51% platných hlasov. Druhý smer, sociálna demokracia,
získala 21,71% platných hlasov. Ďalej sa umiestnili Sme rodina 9,64% platných hlasov, Ľudová strana Naše Slovensko 8,41%, Koalícia PS a Spolu 7,84%, SAS 6,68%, Za ľudí 6,54%, Vlasť 4,40%, Dobrá voľba 4,11%, SNS 3,67%, KDH 2,95%, Socialisti SK 0,33%, Máme toho dosť 0,24%, Demokratická strana 0,19%, Slovenská ľudová strana Andreja Hlinku 0,16%, Slovenské hnutie obrody 0,14%, Most Híd 0,14%, Solidarita hnutie pracujúcej chudoby 0,09%, Hlas ľudu 0,07% a Starostovia a nezávislí kandidáti 0,04%.